Minulý týždeň sa niesol v poetickom duchu. Konalo sa okresné kolo celoštátnej postupovej prehliadky Hviezdoslavov Kubín. Hviezdoslavov Kubín je súťaž, ktorá má už dlhoročnú tradíciu. Môžem povedať, že 65 rokov v živote človeka je dosť, ale pre súťažiacich a hlavne tých malých kategórií, tak je to vlastne nová súťaž. Každoročne sa do nej zapájajú, môžem povedať, že všetky základné školy, ktoré sú v našom okrese, takže máme hojnú účasť. Veľmi dôležitý krok pre úspech recitátora prichádza už pri výbere textu. Aj napriek tomu, že dielo nemusí byť len od slovenského autora, je náročné vybrať nový, zaujímavý a adekvátny text. Môžem povedať, že naozaj učitelia vyberajú texty. Veľmi málo sa stáva, že ten recitátor je vyspelý čitateľ a vie si vybrať text sám. Takže je to práca učiteľa. A čo je potešiteľné, že učitelia sa púšťajú až už aj do práce montáži, pretože vybrať text pre dieťa nie je vždy také ľahké, a aby ten text tomu dieťaťu sedel, aby sa s ním stotožnilo, je to naozaj ťažká práca. Aké dielo si si vybrala na dnešný prednes a kto ti s výberom diela pomáhal? Ja som si vybrala dielo od Mikuláša Kováča, Stavanie domu sa to volá, a mne pomáhala s výberom pani učiteľka Eva Kolárová. Čo bolo najťažšie na tej príprave na dnešný prednes? Najťažšie je asi stále vcítiť sa do toho textu a nemať trému z toho. Tak ja som si vybrala Prísahu od Ľudmily Podjavorinskej a text som si vybrala sama. Najťažšie na tom bolo asi naučiť sa ten text, keďže tam sa opakovala jedna tá istá časť, iba inými slovami, tak sa mi to v tých prvých chvíľach dosť plietlo. Ale potom to bolo celkom fajn. Mama mi pomohla s výberom a vybrala som si prózu od Sylvie Platovej, Červný oblek Maxa Nixa. Musela som sa to naučiť za týždeň a bolo vidieť v recitácii, že som sa aj kusok sekala. Takže pamäť. Mladí recitátori musia dokonale ovládať melódiu viet, správne využiť prízvuk, dôraz a pauzu. Musia zvoliť primerané tempo recitácie a držať sa správnej výslovnosti. Pri recitácii by nemali zabúdať na vhodný postoj. Dôležitý je tiež kontakt s publikom. Predsednička poroty na záver vyslovila aj jedno užitočné odporúčanie. Čítať, čítať a čítať. Vyberať, pretože dnešné deti majú veľmi veľa iných zábaviek ako čítanie. A literatúra je krásna. V nej sa dá naozaj nájsť tá krása života. A ak si dieťa dokáže ten text stotožniť aj so sebou samým, tak je toto krásne. Takže naozaj čítať.